Takže čaute ľudia, moje meno je Piro Bomber, a dnes vás vítam pri videu, nie moje kompletné, ale čo mi zostalo na tento rok. Ešte si objednám také kompakty, aj petardy ešte potom. Chcem ten rok mať väčšiu nadielku ako ten minulý. A môžeme ísť na to. Takže prvé tu máme, sa mi zdá, že 12 kusov, nie, 10 kusov do normálnych dumbumov a 2 kusy dumbomidu. A potom tu máme slabší ich brat Viper 1, 5 kusov, 1 Black Bomb, 3 Bomb, 1 Shogun a tu ešte jeden. Počkajte, tu je jeden Shogun, potom TNT, 3 Magnum, 2 Mekáče, 2 Labomby, mini Blacky, 3 Windowmakery, mini bomby, pískajúce raketky, cez 30 kusov sa mi zdá, Dumbum 2G a ešte čo také, asi nič. Takže ja sa s vami učím. Dajte like, koment, odber a čaute pri ďalších videách. Ešte tu máme jedného koberca, takže fakt čaute. Yeah.